Express yourself, release and go, attack the flow, and walk your low. Express yourself, release and go, attack the flow, dip low. Express yourself. Tak, čaute, ja vás vítam u môjho prvého let's playu z Horizon Fidget. A máme tu 161, ten veľký fake. Čo všetci hovoríte, že táto postava je fake, tak tu máte. Pozrite sa, tu je full epic, zlatý rám, zedarovat. Ak chceš niekto do môjho cechu nájsť 11, tak píšte, už len bereme 80 plus levely, pretože chcel by také vyššie levely. Kúpneme sa do veže, aby ste vedeli, aké tu máme veci. Pretože túto postavu za chvíľku budem predávať, aby ste vedeli, že čo tam je, čo tam není. Tak, je tu asi najsilnejší. Dorobí sa nám hospodár, už asi už budeme 162, dáme si arenku. Poď. No doriti. Tak to bol trochu väčší kritik. Dobral mi trochu veľa. To nevadí. No a teraz sme na privátu. Ja som si tu zatiaľ vyklikal inštruktora na 100%. IP vám dám do popisku videa a ideme na to. A to už mám trochu silnejšie XP, lebo ten inštruktor. Bacha, moc rýchlo sa tu míňajú epiky. Jeden epic myslím, že stojí 99 húb. Ale za to máte tu zlepšené staty, potom vám to ukážem. Ty vole, to tu dá. Samozrejme začal som točiť kvôli vám, pretože ste hlasovali, že áno. Inak mňa by to ako vôbec nenapadlo, že by som mohol točiť, ale... Počkaj, dáme si ešte do polovičky jednu, nech si to tam dávame. Tak. Samozrejme, ak mi niekto chcel urobiť, alebo kto vie robiť dobre s interami, tak by mi mohol aj pomôcť. By som sa potom vďačil nejakou postavou alebo niečím. No, a ideme vyklikávať. No a toto je to, čo som vám hovoril. Myslím, že to je celkom dosť dobré. Pozrite sa, aké sú tie staty, aký som level. Takže pozrite sa teraz. Mi to až tak ako nevadí. Že to stojí 99 húb, keď mi to dá úplne dobré staty. Tak, kúpime si nejaké brnenie, máme na začiatok. Potom to budem pomaly vylepšovať. Poď ešte opasok. Zeberajme tento. Sice není tak. Kúpime toto. Toto zase už nebudeme mať. Čakaj. A dobre, tak už sme. No a ideme do podzemiek. Natáčam. Okay. Tak a vyklikáme, nedáme presne všetky podzemka. Tak, teraz to celkom išlo. No, to si budeme dávať. Myslím, že by to teraz mohlo ísť. Neviem jak vám, ale mne celkom vadí, keď mi padá epiky z podzemia ako na ofiku, ne? To je ako dobre. Ale pri privátoch mi to vadí, pretože možno, že dám celé jedno poschodie a mám celý zaplnený inventár a zase si to vyhadzovať z inventáru, zase ísť na podzemka, také debiliny, takže mne sa to moc
Ej, čo je? Padni. Dobre. Jo. Dobre, toto bude jahoda. Dáme hneď. Budeme asi točiť takto 10 minút. Pretože nechcem, sa mi to tam dávalo celý deň, to video a... Tak, toto by sme mali. Poď. Padni. Robím asi tú 30-ku. Ej, čo je? Padni. Čo ide ťaž... nejde, dobrá. Ale toto nedáme. To už nedáme. Tak, rýchlo čo pretočíme. Nemôžeme strácať čas. Poď. O, pekne. Tak. Ešte niečo z čeraku, nebudeme všetko preklikávať. Dáme si toto a toto. Hop. Ne. Dobre. Tak. Čakaj, už by som mal byť... No, teraz príde tá chvíľa. Level 160. Tak. Level up. No. A ideme ďalej. Tak. Teď si to pekne dávame. No už si to prečo dávame. To neviem či, ale mohli by si, dobré, pekne. Na tohto. No padni. Ideme na toto, to asi si môžeme dávať. Ne. Fú, tak teraz už je to celkom ťažšie, ak som si myslel. Som si myslel, že to budem rýchlejšie dávať. Ale ideme ešte na to. To rýchlo nakúpime, snad nám to trochu vylepší. Dobre, už máme 1000 obratností. Ideme ešte rýchlo niečo. Poď, epic. Poď, epic. Jo! Tak, a sme full epic, toto sme potrebovali. Tak. Myslím, že sa môžeme do toho vrhnúť. Dokončíme tieto dve a... Asi... Ostatok bude v ďalšom dieli. Podpadni, pekne. Tak. Padni. Dobre. 45 sme. Čiže už 46, dobre. Dalo nám tu 2 levely. Tak. Pekne. No a 50... Počkej, ja by som chcel toto dať. Tak. Fú. Tak toto si preklikneme, nech. Čo od toho asi len tak nedáme. Epické. Tak, máme pekný opasek. Vuvuzela.
Pekne, pekne, teraz spadne. Tak toto rozhodne dáme, no. To. Poď, bodky, bodky, bodky. No, ideme na to. Pekne. Vidíme ešte dokončiť toto. Snad to dáme. Poď, dobre. No uvidíme jak s bossom, či to bude. No, či sa dostaneme k tomu bossovi. Padni, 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 jo. 59. Padni. Jo. Jo, jo, jo. Padni, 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 padni. Ty piču. Padni. Jo. Jo. Tak, toto bude už na dne všetko. Tešte sa zajtra na nový diel. Natočíme tiež z privátu. Aj z tohto. Tak v popisku budete mať privát. Tak, čaute.